Šošovicová nakyslo po vegánsky. Šošovicovej nakyslo sa neviem dojesť, preto volím najväčší kotol, aký máme doma. Voda na polievku sa už varí a ja môžem teraz začať pripravovať suroviny. Ako prvé si očistím zemiaky. Očistené zemiaky krájam na kocky a samozrejme dávam pri tom pozor, aby som sa neporezal. Keďže polievka bude pre celú rodinu a každý si dá určite rád duplu, šošovicou nešetrím. Voda sa už takmer varí, tak šošovicu môžem prihodiť do vody, zároveň aj nakrájané zemiaky. Prihodím 2-3 bobkáče. Zopár otočení čierneho mletého korenia. Prikryté nechám na miernom plamení variť cca 20 až 25 minút, kým sa šošovica neuvarí. Zhruba po 10 minútach varenia môžem šošovicu posoliť. Polievka už je takmer hotová, takže je čas ju zahustiť. Použijem jednu polievkovú lyžicu, zhruba na pol litra vody spravím si takú zátriebku. Teraz mi už je jasné, prečo sa to volá zátriebka. Zátriebku pomaly vlejem do hrnca. Polievku so zátriebkou za stáleho miešania opäť privediem k varu. Šošovica krásne rozvoniava, zátriebka prešla varom a je na čase pridať rastlinu smotanu, aby bola polievka krásne krémová. A keďže je to šošovicová nakyslo, tak tesne pred koncom varenia tam šprcnem trošku octu. Miešam. Šošovicová nakyslo, hotovo. Dobrú chuť.